Sláva Isusu Christu. Pamätajte na tieto slova. Nemám striebro ani zlato, ale čo mám, dám vám. Nemyslíte si, že len pre peniaze, striebro a zlato môžu priniesť dobro. Že len bohatí môžu splniť prikázania lásky dávania. Svätý apoštol Peter nás učí, že aj bez toho, aby sme mali niečo cenné, môžeme veľa dávať. Každý môže dať veľa ľuďom, aj bez peňazí, ak má v srdci svätú lásku, súcit, ľútosť a milosrdenstvo. Môžeme sa zľutovať nad človekom, urobí pre neho niečo, urobí jedné z malých skutkov, o ktorých sme hovorili. Zatvrdnuté srdce blížneho môžeme ogmečiť milým slovom, pomôcť mu mnohými jednoduchými skutkami. Postarať sa o neho, poslúžiť mu. Drahí veriaci, ja vám prajem požehnaný týždeň. Sláva Isusu Christu.